O pleť by sa ženy mali starať v každom veku. O tom je presvedčená aj modelka Eva Cifrová. Plavovlasá kráska, ktorej tvár sa často objavuje na stránkach mnohých časopisov, nás dnes pustila do svojho súkromia a ukázala nám, ako sa o svoju pleť a telo stará ona. Krivky, ktoré jej mnohé ženy iste závidia. Veľké oči, pekná pleť. Niečo je dané prírodou a niečomu treba pomôcť. A tak sme s modelkou Evou Cifrovou zavítali do salónu krásy. Eva o svoju peknú pleť riadne dbá. Či už sú to rôzne odličovacie prípravky, krémiky, očné, potom na tvár, na telo, takže ja sa veľmi starám. S make-upom, ktorý majú modelky často silnejší, ako ženy bežne používajú, by si blondínka nikdy do postele neľahla. Ani keby som akokoľvek unavená, mne by to bolo tak nepríjemné a také výčitky by som mala, keby idem spať nalíčená. Naozaj môže byť akákoľvek situácia, nikdy nejdem spať nalíčená. Pri výbere Evinej kozmetiky či pri skúšaní rôznych procedúr rozhodujú u modelky referencie a od nikoho iného ako od kamarátok. No rada skúša aj nové veci a tak sa krásna modelka ocitla na kavitácii, lymfodrenáži, platinovej terapii či na vibračnej plošine. Toho som sa aj bála, že či ma ten prístroj nevystrelí, ale bolo to také zaujímavé najprv, ako keby som išla na traktore, ale bolo to dosť dobré. Je to cvičenie, ktoré je veľmi skrátené, je skrátené do 10 až 15 minút, ktoré zabezpečuje v podstate cvičenie, ako keby ste bola minimálne hodinku alebo hodinku a pol vo fitku a riadne si zacvičila. Čas je to, čo niekedy modelka nemá, hoci by ho práve v tej chvíli najviac potrebovala. Okrem starostlivosti o pleť a telo zvonka sa Eva o seba stará aj tým, čo je. Hoci priznala, čo je jej najväčšia slabosť. Tak to občas ja som s tým veľmi zle, pretože ja sa neviem vzdať napríklad pečiva, ale tak snažím sa jesť veľa zeleniny, veľa ovocia, ale ja neviem odolať sladkostiam a toto je pre mňa dosť veľký problém, pečivo a sladkosti. Pri pohľade na jej štíhle telo jej to človek iba ťažko verí. Petra Poláčiková, televízia Joj.